Slovenské hrady sú symbolom jednotlivých regiónov Slovenska a patria k najkrajším cieľom mnohých turistických výletov. Naša krajina je bohatá na opevnené objekty bývania. Zväčša v prekrásnej prírode je ukrytých viac ako 180 hradov, postavených v rôznych historických epochách. V minulosti boli dejiskom dôležitých udalostí a ich majitelia dlhé stáročia ovplyvňovali chod tejto krajiny. Vyberte sa s nami na nádherné potulky po slovenských hradných zrúcaninách. Na pôsobivých miestach odhalte príbehy popredkávané povesťami či legendami a objavte ich dávno zabudnutú krásu. Čo do prírodných pôvabov a malebne romantického krajinného rámca môže s lietavou, ktorú radíme medzi najkrajšie pamiatky rytierskeho stredoveku u nás, súťaž len veľmi málo slovenských hradov. Svojimi vekom oholdanými vežami a hradbami čnie sa vysoko k nebu nad rovnomennou podhradskou obcou, ktorá sa ukrýva v zelení stromov v údolí, hlboko pod hradbami. Lietava patrí k tým najkrajším hradným zrúcaninám na Slovensku. Leží asi 10 km južne od Žiliny, na konci Sulovskej vrchoviny, ktorá je severovýchodným okrajom Strážovských vrchov. Túru na hrad Lietava začneme v rovnomennej obci vo výške 410 metrov nad morom, z ktorej sa vyberieme po asfaltovej ceste východným smerom. Onedlho sa ocitneme v osade Majer, ktorá je miestnou časťou Lietavy s nadmorskou výškou 390 metrov. Skôr než sa vyberieme na hrad, vyjdeme kúsok do kopca opačným smerom, kde môžeme vidieť túto kamennú lavicu. Vyhotovili ju talianskí kamenári na konci 18. storočia a miestni ľudia túto skalu volajú Jánošikové stoličky. Našu túru na hrad začneme za mostom ponad potokom. Za posledným domom sa pred nami otvorí nádherne zakvitnutý lúčný svah. Polnou cestou po jeho okraji vystúpime do sedla pod hradom. Keď vystúpime o kúsok vyššie na lúku, po pravej strane sa otvorí pred nami azda najznámejší pohľad na hrad Lietava. Odtiaľto sa ďalej vydáme úzkym chodníkom po pravej strane. Miernym stúpaním sa cez los dostaneme na ráz cestie pod Cibulníkom. Tu sa spája so strmým výstupom označeným zelenými turistickými značkami. Je to kratšia, ale náročnejšia výstupová trasa na hrad z Lietavskej svinnej bábkou. Od ráz cestia už vedie ku hradu pohodlná lesná cesta. O vzniku hradu koluje viacero povestí. Jedna z nich hovorí, prečo stojí práve na tejto neprístupnej skale. Keď sa zem v 13. storočí triasla pod divým dupotom tatárskych koní, ľudia z dediny ukryli sa v kostole hore na skalách. Tatári v strašnom hneve vyplenili Lietavu a plamene hltali ich obydlia i statok. No zbesili vojaci vydali sa do neprístupných skál dokončiť svoje dielo skazy. I vyvliekli zúfalých dedinčanov nad priepasť, a kto nevzdal sa kresťanskej viery a v pohana sa neobrátil, toho vrhli dolu zo skál. Až prišiel rad na starého kňaza, ktorý v tejto hrôze silu vydržať im dodával. Ako ho vrhli dolu, zahrmelo, zadul vietor a kňaz zmizol. Tatári zľakli sa, že Boh zázrak urobil a o zlom krky ušli v diaľ. To široká jeho odedza nadula sa a on ostal visieť na brale. Dedinčania ho však našli a zachránili a král na tomto mieste vystavať obranný hrad potom dal. V skutočnosti sú však počiatky hradu neznáme. Pravdepodobne ho dal postaviť rod Balášovcov v druhej polovici 13. storočia na obranu svojich majetkov v západnej časti Žilinskej kotliny. Na začiatku 14. storočia, v čase najväčšieho rozmachu Matúša Čáka Trenčianského, bola aj Lietava súčasťou tzv. Matúšovej zeme a po jeho smrti v roku 1321 sa hrad vrátil do majetku uhorskej kráľovskej koruny. Hrad spravovali kasteláni, ktorých úlohou bolo chrániť hrad a jeho okolie a dôchodkami z pánstva naplňať kráľovskú pokladňu. V roku 1360 uhorský kráľ Ludovít I. z rodu Anžuovcov dal Lietavu do úžitku krajskému sudcovi Štefanovi Bebekovi za jeho vernosť pri bojových výpravách. Hrad bol potom v držbe jeho potomkov Vladislava a Jána. Po vymretí Anžuovcov sa stal kráľom Žigmund Luxemburský a ten Lietavu Bebekovcom pre účasť na sprisahaní v roku 1397 odňal.
Na hradnom panstve vystriedalo sa tu nakrátko niekoľko držiteľov, napríklad Ctiborovci a im spríbuznení poľskí šlachtici. Ján Bebek si však získal späť priazeň kráľa Žigmunda. Ten ho omilostil a v roku 1410 mu nielenže vrátil lietavské panstvo, ale dokonca dostal vysoký úrad pokladníka kráľovskej komory. Ani jeden z dvoch synov Jána však nemal už mužského potomka. A tak sa skončilo ich panovanie na Lietave v roku 1451 smrťou Štefana v bitke pri Lúčenci. Bebekovci vládli nad Lietavou bezmála 100 rokov. V dobe vlády Hunyadijovcov, presne v roku 1474, král Matej Korvin dal do držby hrad Lietavu svojmu vojenskému veliteľovi Pavlovi Kinížimu a jeho dedičom. Pavol Kiníži urobil na hrade rozsiahle prestavby, postavil opevnenie prvého predhradia s vežou a jeho obranu prispôsobil novým spôsobom dobývania. V 90. rokoch 15. storočia dal Pavol Kiníži hrad do zálohy Štefanovi Zápolskému a ten v roku 1495 už ako uhorský palatín dostal Lietavu do dedičného vlastníctva od kráľa Vladislava II. Jagelovského. Vplyvná rodina Zápolských ale Lietave nepriniesla mnoho osohu. Mali v moci 72 iných hradov, na Lietave nikdy nebývali, iba brali z pánstva dôchodky. V čase dvojvládia uhorský protikráľ Ján Zápolský daroval tento zdedený hrad nájomným bojovníkom, bratom Petrovi a Mikulášovi Kostkovcom. Títo znovu vylepšili opevnenie hradu veľkým rondelom a nielenže Lietavu ubránili pred vojskami kráľa Ferdinanda I. Habsburského, ale uspeli aj pred nárokmi rodiny Bátoriovcov. Po smrti Mikuláša Kostku v roku 1556 sa lietavské pánstvo dostalo do vlastníctva jeho zaťa Františka Turzu. Ten sa vzdal úradu na Nitrianskom biskupstve a prestúpil na kostkovú protestantskú vieru pred sobášom s jeho dcerou Barborou. Po jeho smrti si udržal vlastníctvo lietavského hradu a oženil sa druhýkrát s Katarínou Zrínskou. Panovanie Turzovcov znamenalo pre Lietavu obed nebývalý rozkvet, ale aj začiatok konca jeho slávy. František Turzo dal hrad veľkoryso prestavať talianským majstrom v renesančnom štýle. Vybudoval opevnenie druhého predhradia aj obranný bastión. Na paláce nadstavil poschodie a skrášlil ich oblúčkovitou antikou. O týchto rekonštrukčných prácach na hrade hovorí aj nasledujúca povesť. Príbeh tento udial sa v dobe, keď pán hradu padol v bitke na Tureckom poli a o hrad nemal sa kto starať. Spustol a múry mu zvlhli ako tvár uplakanej dievčiny. I zvesť o tomto prečudesnom hrade s plačúcimi stenami dostal sa až do Viedne do uší pani Kataríny. Tá vyžiadala si od manžela Františka sľub, že ak opraví tento hrad, porodí mu tak mocného syna, ktorý tureckú pliagu z Uhorska vyplieni. Nový hradný pán bol dobrý hospodár. Až z Talianska povolal majstrov kamenárov a Lietavu dal veľkoryso prestavať. I Katarína splnila svoje slovo a počala syna, ktorý narodil sa v deň, keď bol plačúci hrad opravený. A keď mladý pán Turzo vyrástol, stal sa palatínom a skutočne vyhnal Turkov z krajiny. V roku 1621 Oravsko-Byčianska vetva Turzovcov vymrala po meči Františkovým vnukom Imrichom, synom lietavského rodáka palatína Juraja Turzu. Dediči po ženskej línii si v roku 1627 rozdelili lietavské pánstvo na 4 časti a tak sa vlastníkmi stali rodiny Turzovcov, Perénijovcov, Révajovcov a Lendelovcov. Takmer celé storočie medzi nimi prebiehali súdne spory a hrad postupne upadal a pustol. Záznamy z roku 1729 už hovoria o neobývanom hrade v zániku. No ešte predtým, začiatkom 18. storočia, hrad trpel aj častým vyčínaním zbojníkov. Legendou v tomto kraji bol sám Juraj Jánošík. Na hrade Lietava konala sa raz veľká hostina, kde zišlo sa panstvo z celého Liptova, Turca i Trenčína. Pánstvo sa prišlo poradiť, ako zbojníkov, čo pustošia im hrady, navždy sa zbaviť. Jánošíka každý chcel zlapať, no nevedeli sa ujednotiť ako. Až návrh neznámeho šlachtica zdal sa všetkým dobrý i dohodli sa, že na jarmok v Žiline i so svojimi hajdúchmi prídu a tam Jánošíka isto svete zlapajú.
No skutočnosť iná bola. Kým páni s pandúrmi na jarmoku Jánošíka darmo vyčkávali, ten so svojimi hornými chlapcami vylúpil všetky okolité nestrážené hrady. Bo ten prefíkaný radca na hostine, sám Jánošík sťa neznámy šlachtic bol. A tak vzácne pánstvo i ďalej pred zbojníkmi sa triaslo. Hoci v súčasnosti prebiehajú na týchto miestach práce smerujúce k obnove hradu, prístup na zrúcaninu je voľný a návštevník tak pozoruje v niektorých dňoch nielen samotnú zrúcaninu, ale aj čulý pracovný ruch smerujúci k jej záchrane. Pokiaľ prídete až sem do samotného hradu, cítite sa tu voľne a slobodne. Ako nám prezradil výkonný riaditeľ Združenia na záchranu Lietavského hradu Ľubomír Chobot, jeho hlavnou túžbou je skutočnosť, aby boli tieto miesta voľne prístupné a každý tam cítil rovnakú slobodu ako on a ľudia okolo neho. My sme počas natáčania súčasnej zrúcaniny mali možnosť nazrieť do vnútra hradu práve s ním. Momentálne sa nachádzame v vstupnej bráne do Horného hradu. My ho nazývame gotickou bránou. Tá brána je úžasná už len zo svojho momentálneho zachovania. Keď si lepšie všimnete, tak po pravej a ľavej strane sú ešte zachovalé zbytky sedíly pre stráž. To znamená, kde nám stráže ešte sedeli v jednej strane i v druhej strane. A takisto aj vidíme ešte na zbytkoch pieskovcových tých tvarov tej brány otvor po padacej mreži. Čo to znamená? To znamená, že toto bolo posledná brána, ktorá sa uzatvorila a vlastne keď náhodou by sa dobil celý hrad, čo sa vlastne nikdy nedobil, pretože hrad nebol nikdy dobitý. A to bolo posledné útočisko vlastne pre týchto turzovských pánov. Bolo to spojené krásnym dreveným schodiskom, ktorý možno raz v budúcnosti obnovíme až do 6. brány, kde sa potom pozrieme presne, ako technika fungovala. A prach tejto brány, aby ste nemali v tom guláš, že tí ľudia chodili tuto do takých jám a podobne, stojím zrovna na prahovom kameni tej brány. To znamená, to bola drevená podlaha, ktorá išla v tejto úrovni a odtiaľ vlastne išli nejaký schodíček na ten drevený most a tým pádom ste sa dostali vlastne do tej 6. brány, potom 5. brány, 4., 3., 1., až ste boli z hradu vonku. Hradné jadro tvorí priestor uzavretých hradbou, ktorá lemuje okraj skalného hrebienka. Jeho nádvorie sprístupňovala komunikácia obchádzajúca čelnú hranolovú vežu, ktorá po dnes už neistujúcom mostiku nad priepasťou ústila z juhovýchodu do hradnej brány. Na nádvorí sa nachádzajú zvyšky palácov a v severovýchodnom výbežku pozostatok gotickej hradnej kaplnky. Nižšie položenej západnej plošine rozširuje priestor v hradu prvé predhradie so studňou vylámanou v skale a na nároží posilňuje jeho obranu valcová delová bašta. Predhradie s pôvodným vstupom cez hranolovú bránovú vežu je k hornému hradu pripojené veľkou podkovovitou delovou baštou. Južný výbežok predhradia zaplňa blok budov s čelným palácom, ktorého zaoblené nárožie krášli reliefný kamenný erb stavebníka Pavla Kinížiho. Nachádzame sa v podstate v strednom hrade, ako som spomínal, bola tu nejaká tá pekáraň, boli tu prechodové veže, ktorým sa dostával do Horného hradu. V pozadí sa nachádza veľký delostrelecký rondel, ktorý bol v troch podlažiach. V spodných častiach vidíme ešte tri veľké delostrelecké strieľne, hore sú rady strieľní pre už malých strelcov. Veľa odborníkov sa tu medzi sebou troška aj hádajú o tom, či to bolo zastrešené alebo nebolo zastrešené. Každopádne tá spodná časť, ktorá je staršieho datovania, bola určite zaklenutá kamennou klembou. Delostrelecký rondel, alebo veľký rondel, ako my ho nazývame, chránil práve tento mostík, posledný únik tých pánov do toho Horného hradu pred tým nepriateľom. Keby sme si obišli celý hrad a zišli by sme si ho úplne od spodu, tak výška samotného tohto rondla je cez 22 metrov. To znamená, je to úctihodné a v podstate je skoro zachovali do pôvodnej výšky. Chýbajú tu už len pár detailov, ktoré tam vlastne na vrchu boli. Priestor medzi palácom, pôvodnou vstupnou vežou a šiovou priekopou chránilo predbranie. V prvej polovici 16. storočia sa komunikačné pomery zmenili. Vstup cez bránovú vežu zrušili a v severnej hradbe predhrade otvorili novú bránu. Tu zabezpečili druhým a dodatočne i tretím predhradím s budovou vstupnej brány.
Obranu hradu na juhovýchode posilňoval rozmerný polkruhový bolverk a v severozápade poligonálny delový bastión. Nachádzame sa v pravhlom bastióne a z tohto miesta je vidieť jedna z najkrajších architektonických detailov práve tohto hradu, a to je erb Pavla Kinižiho, ktorý vidíme po mojej pravici nado mnou. A čo by sme o ňom povedali? No, Pavol Kiniži, syn chudobného mlynára, ktorý sa dal naverbovať do pluku, do čierneho pluku Mateja Korvína. A vojenskými zásluhami sa tento človek stal veľmi významnou osobnosťou a za svoje zásluhy získal vtedy hrad Lietavu do svojho vlastníctva. V roku 1999 vzniklo Združenie na záchranu Lietavského hradu, ktoré sa na začiatku zameralo na propagáciu hradu a údržby pamiatky vo forme ochrany pred náletovou vegetáciou. Počas nasledujúcich rokov sa medzi členmi organizácie vykryštalizovala skupina, ktorá dokázala v roku 2003 prebrať do nájmu od vtedajšieho vlastníka pozemkového spoločenstva Lesného Lietava pôdu, na ktorej hrad stojí. V podstate do nejakého roku 99 tento hrad bol opustený, bola to taká divočina, a po roku 99 sme sa tu nachomietli mladí ľudia my a spustili sme vlastne taký proces záchrany tohto hradu. V podstate do roku 99 sme teda založili občianske združenie, ktoré vlastne zachraňuje tento hrad a postupne každým rokom postupne odstraňujeme ten havarijný stav tohto objektu. Momentálne po tých vlastne rokoch práce už vidíš za sebou nejaký ten výsledok, ktorý je očividný? Samozrejme, je to 10. rok, tento rok oslavujeme 10. ročnicu a vidíme, že na tomto hrade sa s tými problémami úsekmi pohlo dopredu a verím, že do budúcnosti minimálne takýmto tempom budeme pokračovať. Hrad nie je hračka. Treba dávať pozor na to, na čo šahame, a treba na to šahať veľmi opatrne, pretože pokiaľ zoberieme tomuto objektu nejakú to čaro tých historických vekov, tak sa stane to, že ten hrad stratí to svoje čaro. Takže tým starým záberom ohľadom hradu Lietava môžem povedať len to, že sú veľmi vzácne, pretože ten čas sa už nedá vrátiť späť. Na tých starých záberoch je vzácne práve to, že vidíme hrad ešte v podobe, v akej ho videli ľudia a generácie pred nami. Dnes už je ten hrad zarastený, avšak v minulosti tento hrad slúžil jednoducho ako strategický objekt. Po niekoľkých rokoch skúmania hradu a štúdia problematiky sa združenie pustilo do neľahkej úlohy zachovať pamiatku aj pre ďalšie generácie, ale súčasne hrad zakonzervovať a stabilizovať tak, aby pre oko lajka bol stále chátrajúcou ruinou, ktorá bude v návštevníkovi i naďalej vyvolávať pocit pominuteľnosti a tým v ňom prebudí záujem o históriu. Konečne tak mohlo združenie robiť veľké veci. Kontaktovali sa s pamiatkovým úradom, vypracovali projekt záchrany, zohnali metodika a na hrade sa začal pamiatkový výskum. Od roku 2003 sa tu na týchto miestach pracuje na konzervácii vytipovaných najohroznejších častí hradu. Základy práce združenie postavilo na organizovaní workshopov. Tu sa stretávajú záujemcovia o prácu na pamiatke s tými najlepšími odborníkmi v odbore pamiatkovej starostlivosti. Priamo pri práci na hrade konzultujú svoje názory, ako aj pracovné postupy. Posledné 3 mesiace sa venujeme práve archeologickému výskumu Dolného hradu. Hlavne sa teda zameriavame na vyčistenie priestoru prvej brány, ktorá prechádza postupnou konzerváciou.
Momentálne je prvá brána vyčistená po prvé prízemie. Začínajú sa spätočne zaklenovať klemby, murovať kaverny. To znamená, stabilizácia tejto brány je už na dobrej ceste. Konzerváciu tak veľkej zrúcaniny, ako je Lietavský hrad, nemožno riešiť len v rámci dobrovoľníckych aktivít. Preto od začiatku spolupracuje Združenie na záchranu Lietavského hradu s odborníkmi, ako aj so špecializovanými firmami, ktoré majú s konzerváciou tór z historických stavieb skúsenosti. Združenie momentálne má k dispozícii aj pár ideových záberov, sú to tzv. Ideové rekonštrukcie hradu Lietava od Jožka Hochela, nášho člena združenia, ktorý urobil podobu hradu z roku 1615. Sú to krásne zábery, ktoré ukazujú, ako mohol hrad asi fungovať ako strategický objekt a jednoducho je vidieť, že tento hrad musel byť naozaj v minulosti veľmi navštevovaný a krásny. Združenie na záchranu Lietavského hradu je mi srdcu blízke, fascinuje ma ich funkčnosť a hlavne to, ako teda pokračujú v záchrane Lietavského hradu, tak to nejaké moje vybudenie, v smysle kresliť niečo konkrétne a reálne, ma to nasmerovalo na Lietavský hrad. Nie som architekt, v podstate som svoje prvé pokusy realizoval viac menej nejak intuitívne. Hrad mám napozeraný, nafotený, ale nikdy som nejak neštudoval nejaké odborné publikácie alebo nejaké rozbory architektúry priamo o Lietavskom hrade. Čiže je to taká dojmológia a nikdy mi išlo mi teda aj o to, aby to bolo do určitej miery vierohodné, ale hlavne som chcel, aby to vyvolávalo určitú atmosféru takej starobilosti a ak sa pozeráme na staré fresky, respektíve nejaké ocelorytiny, nejaké veci od možno Willenberga, Boutaca a podobne, takže takéto niečo som chcel a hlavne to, že Lietava má veľmi slabú ikonografiu, ktorá by nejak reálne pripodobnila tú vizuálnu podobu hradu v reálnom čase, keď teda hrad fungoval. Čiže z tohto pohľadu sa snažím možno zaplatať nejakú dieru laickým okom. Časom bola jedna rekonštrukcia, potom druhá, tretia, teraz mám rozobrať tú štvrtú. Čiže snažím sa samozrejme akceptovať akékoľvek pripomienky odborné, aby teda nebol som nejaký ignorant, aby som sa vždy nejakou ďalšou rekonštrukciou blížil tomu ideálu, a aby teda aj to okolie bolo spokojnejšie. Opäť ju vidieť, ako tam stojí. Sama, opustená, hľadí do nekonečnej diaľky zo starobilých rozvalín, kedysi mohutného a nedobytného hradu. Nevedno, ako sa volala. Zalúbila sa, no osud jej nedoprial byť spolu s vysnívaným mužom. Keď sa dievčinin milý vracal z ciezna, ktorý chcel vyslúžiť zo pár dukátov, aby ju mohol popýtať o ruku, prepadli ho lúpežníci. Keď sa mládenec odmietol zdať ťažko získaných dukátov, strhla sa bitka. Zákerní lúpežníci však mládenca premohli a zabili. Smutná dievčina odvtedy sedávala pod starým krížom pri kostolných múroch. V roztrhaných svadobných šatách, s uplakanou tvárou a s kyticou zvednutých kvietkov čakala na svojho milého. V neprítomných očiach sa jej vynáral znova a znova ten istý obraz. Bol to jej sen. V ňom videla seba ako nevestu stáť po boku svojho milého a pred nimi kňaz, ktorý mal ich životy spojiť navždy.
Občas ju dedinčania zazreli, ako sa potuluje popri ceste, ktorou už od dávna chodievali veselí svadobčania na sobáš. Vždy, keď vraj okolo nej prechádzal ženík s nevestou, hovorila nezrozumiteľné slová, o ktorých dedinčania hovorili ako o kliatbe. Džalala, ako jej dedinčania začali hovoriť, nemohla už ďalej znášať svoje trápenie a žiaľ. Zdivela. Ušla do hôr, aby práve tam skryla svoju neznesiteľnú bolesť. Keďže na hrade už nikto nebýval, stal sa jej útočiskom pred samotnou prírodou. Čo sa so šialenou dievčinou stalo, nikto presne nevie. Jedni hovoria, že skočila zo skál, no iní vravia, že ju roztrhal túlavý vlk, keď sa potulovala po pustnúcom hrade. Isté ale je, že ľudia sa jej báli a preto od tých čias prestali na hrad chodiť. A z mohutného, majestátneho sídla sa tak stala iba ruina, akou je až dodnes. Najlepším východiskom na hrad sú obce Lietava zo severu a Lietavská Svina Bábkov z juhu. Majú krásnu polohu pod hradom a sú známe predovšetkým ako turistické východiska výletov do severnej časti Súlovských vrchov. Celá oblasť okolo hradu nesie názov Lietavská dolina. Je jednou z množstva prekrásnych oblastí Slovenska a návštevníka zaujme v každom ročnom období bohatou flórou a faunou. Krása a rozmanitá príroda, pokoj a historické pamiatky spolu s možnosťou ubytovania sú zárukou, že tu každý nájde práve to, čo potrebuje pre oddych a regeneráciu svojich síl, ale i poznávania tohto regiónu. Okrem najbližších obcí, ktoré sú roztrúsené okolo Lietavského hradu, v prekrásnej prírode a takmer v každej z nich je možné pozorovať zrúceninu hradu z iného pohľadu, sa v tejto oblasti ponúkajú aj ďalšie možnosti na zaujímavé výlety. A tak, pokiaľ budete tu na týchto miestach prežívať svoju čarovnú dovolenku, zájdite sa pozrieť aj do slnečných skál medzi Porúbkou a Rajeckými teplicami, navštívte samotné kúpeľné mesto Rajecké teplice alebo slávny drevený slovenský Betlehem v Rajeckej lesnej. Vráťme sa však ešte na chvíľu na hrad Lietava, na ktorom je v poslednom čase veľmi rušno. Jeden workshop strieda druhý a na hrade pomáhajú aj skauti pod pozorným dohľadom odborníkov. Od tých jednoduchších prác až po zložitejšie technológie konzervovania sa zrúcanina mení takmer každým dňom. Súčasný materiál sa musí spojiť so starým, pracovné postupy aj použité technológie by mali byť rovnaké ako v období, v ktorom hrad postavili. Hradná zrúcanina je miesto, kde človek nachádza priestor na rozvinutie fantázie, ktorá nás dokáže preniesť do historického obdobia. Objekt však nemôže súperiť so zubom času, ktorý vytrvalo a všemožne berie historické dielo nám spred očí. Dnes sa kocháme na vysokých ohlodaných múroch, no zajtra sa z rachotom môže zrútiť cenné stredoveké murivo. Máme právo rozhodnúť neponúknuť podobný pohľad a pocit budúcim generáciám? Pár odvážnych sa rozhodlo pokúsiť spomaliť čas a venujú svoje voľné chvíle k záchrane goticko-renesančného hradu Lietava. Podpora zo strany sponzorov, grantových organizácií a dobrovoľníkov pomáhajú vykonávať hradnú prácu na zmysluplnej úrovni. To znamená,
že ak spojíme sily, tak dokážeme zachovať túto jedinečnú pamiatku deťom našich detí, ktorí pohľadom v budúcnosti budú vďační za naše vynaložené úsilie z minulosti. Píše sa rok 2009 a to je čas, kedy si Združenie na záchranu Lietavského hradu pripomína 10. výročie vzniku svojej organizácie. Napriek tomu, že je hrad lietava od roku 2008 vo vlastníctve tohto združenia, je dobré na záver pripomenúť jeho hlavný odkaz, ktorý hovorí o tom, že neprišli túto pamiatku vlastniť, ale pomôcť jej tak, aby sa stala miestom oddychu a zdrojom poznania i pre ďalšie generácie.